Slečna, chcel by som vložiť na môj online kasíno účet Eurogold nejaký obnos peniežov. Dáš jej tu? Jasné, na každej našej pobočke Eurogold vyberá vklad úplne bez poplatkov. No to výborne potom, akurát toto mám tu furt problém, že keď je malá Ďurka, tá stúriť svoj kľúčik do nej. Mám tu jeden melón a mi zavádza ku taške, môžem ho vyložiť tu tak na bar. Milión? Nie, však normálny melón, klasická hryžaca dyňa. Môžem takú otázočku intimnú na vás. Máte baš šumnú papuľku, jak kačička, že či to máte tak od prirodzenia, alebo to máte dať im dofúknuté, alebo co? To mám svoje prirodzené. Bo dneška taká doba je, že neznáte, co je živé mäso a co guma nejaká, alebo neznám, či poznačím to plňa aj polystyrenom. Našťastie toto nemá Ďurku, hej, bo toto je na kot, hej. Taká ste šumná, že som sa z vás až skoktal, hej. 6, 9, 6, 9, open. Potom troška po anglicky split, to neznám, že co. No takže vložíme ze 6 eur na iné žerem. Čiste hypokratická otázka, hej, že keď do vás vložím, vyberem, to je tiež bez poplatku. Počúvajte, ešte kus také glúpe reči a volám SBS. A tu som troška pán povedil, alebo čo?